Poslanci mestského zastupiteľstva rokovali 3 hodiny. V meste pokračujú ďalšie rekonštrukcie a úpravy. V Skalici bol slávnostne uvedený dokument o Antonovi Srholcovi. HK 36 má nového hlavného trénera. V stredu 14. októbra sa zišli poslanci na rokovaní mestského zastupiteľstva. Viedol ho primátor Ľudovít Barát, ktorý zhrnul najdôležitejšie body. Na poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré bolo časové náročné, aj ten program bol pomerne komplikovanejší, bolo niekoľko takých zásadnejších bodov. V prvom rade sme si vypočuli správu od zástupcov spoločnosti Skalko o pripravenosti na zimnú vykurovaciu sezónu. Tam zaznel jeden upokojujúci argument, že spoločnosť má dostatočné zásoby zemného plynu na 5 mesiacov, to, že nemalo by sa stať, že by mohlo ohroziť túto vykurovaciu sezónu nejaká prípadná plynová kríza, tak ako sme to už raz zažili. Ďalej tam boli dva materiály, ktoré boli predložené už na predchádzajúce rokovanie mestského zastupiteľstva a boli doplnené o textovú časť. Bola to správa o hospodárení spoločnosti správa mestského majetku za prvý pol rok a takisto aj monitorovacia správa mesta za prvý pol rok. Tieto body prakticky prebehli bez nejakej väčšej diskusie. V rámci zmeny orgánov v spoločnosti správa mestského majetku dochádza k zmenám, kompletným zmenám v dozornej rade tejto spoločnosti. Jednak uplynulo funkčné obdobie členov dozornej rady a jednak tam boli nejaké návrhy, takže kompromisné riešenie bolo prijaté jednomyselne. Trošička možno diskusia rozšírenejšia bola u zmluvných prevodov nehnuteľnosti, kde sa vlastne predával v lokalite Krivé kúty posledný pozemok formou verejnej obchodnej súťaže. Zaznelo tam niekoľko argumentov, takže som dal návrh, aby poslanecký zbor tento materiál z rokovania stiahol, aby sme sa v kľude poradili, dohodli na tom, či tie argumenty, ktoré tam zazneli, sú, nie sú. Proste pripravíme to znova a uvidíme, v akej podobe sa ten materiál predloží. No a v záverom zastupiteľstva bolo sústredených niekoľko všeobecne záväzných nariadení a medzi nimi možno zaniká tak z môjho pohľadu asi najdôležitejší právny dokument, a to je štatút mesta, ktorý po niekoľkých rokoch bol prakticky kompletne prepracovaný. Reagovalo sa na legislatívne zmeny, ale aj takisto sa reagovalo na požiadavky niektorých členov komisií, respektíve predsedov komisií. To znamená, zvyšuje sa počet členov v komisiách a legitímne sa zavádza funkcia podpredsedu komisie. Poslanci zobrali na vedomie správu o plnení investičnej výstavby za prvý polrok 2015 a monitorovaciu správu programového rozpočtu mesta Skalica k 30. júnu 2015. Schválený bol návrh na poskytnutie finančných prostriedkov z neinvestičného fondu mesta Skalica na podporu drobných kultúrnych aktivít v druhom termíne na rok 2015 vo výške 1948 eur na 3 projekty. V programe rokovania boli aj návrhy troch zmien všeobecne záväzných nariadení mesta Skalica o výške mesačného príspevku zákonných zástupcov detí a žiakov v školách a školských zariadeniach na území mesta Skalica, o zápise dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole a o miestnych daniach. Okrem toho boli schválené návrhy všeobecne záväzných nariadení o zákaze používania alkoholických nápojov na verejne prístupných miestach na území mesta Skalica a o niektorých podmienkach držania psov na území mesta Skalica. K niektorým bodom rokovania sa vrátime v ďalšom vydaní Skalického magazínu. Aj napriek nepriazni počasia pokračujú plánované investičné aktivity mesta Skalica. Po dobrej odozve a vyriešením často kritickej dopravnej situácie s vytvorením parkovacích miest na uliciach Čulenova a na Skale sa v uplynulých dňoch začali práce na ulici Vajanského. Ak nebude mimoriadne nepriaznivé počasie, okolo polovice novembra by malo v tejto lokalite pribudnúť 28 parkovacích miest. Prioritne bolo zámerom ich vybudovania vyriešenie krátkodobého parkovania rodičov, ktorí svoje deti privážajú a odvážajú zo školy. Okrem toho sa však veľmi pomôže obyvateľom okolitých panelákov, ktorí trpia akutným nedostatkom parkovacích miest. Po najlepšej kúpacej sezóne v histórii sa mesto Skalica rozhodlo investovať do zlepšenia infraštruktúry prírodného kúpaliska v Zlatníckej doline.
Aktuálne sú v plnom prúde práce na vybudovaní kanalizácie do zadnej časti k bufetom. Okrem toho sa výkopové práce využijú na rekonštrukciu elektrických rozvodov. Pripomeňme, že všetky práce zabezpečuje vlastnými pracovníkmi alebo subdodávateľsky správa mestského majetku Skalica. Mesiac úcty k starším pokračoval dvomi podujatiami. Najprv to bola návšteva seniorov z družobného Uherského Hradišťa. Na pôde radnice v obradnej sieni hosti prijal primátor Skalice Ľudovít Barát, ktorý v príhovore predstavil minulosť i prítomnosť nášho mesta. Napriek nepriazni počasia potom seniori z Uherského Hradišťa absolvovali prehliadku mesta. Druhé podujatie môžeme označiť ako tradičné. V utorok 20. októbra sa v Mestskom centre sociálnych služieb Štýbore stretli členovia a jubilanti klubu dôchodcov. Predsednička klubu Anna Hurbanová ich privítala a spolu s nimi aj primátora mesta Ľudovíta Baráta s manželkou, ktorí ich prišli navštíviť. Po príhovore primátora sa uskutočnil zápis jubilantov do pamätnej knihy klubu a gratulácia primátora. Nemohlo chýbať ani tradičné živio. Po oficiálnej časti sa seniori zabávali, spievali i tancovali pri hudbe a speve člena klubu Mariána Mikúša. Počas skalických dní bola už tradične oficiálne ukončená letná turistická sezóna. Primátor Skalice Ľudovít Barát prevzal od sprievodcov symbolický kľúč od skalických pamätihodností, ktorý otvorí novú sezónu počas Trdlofestu v roku 2016. Aká bola tohtoročná sezóna? Tohtoročná letná turistická sezóna bola veľmi úspešná. Od mája do septembra sme mali sprístupnených 13 pamiatok cez víkendy a zaznamenali sme 40 000 vstupov do pamiatok. Z toho 32 000 zhruba bolo domácich návštevníkov zo Slovenska, 8 000 bolo zahraničných. Sezóna sa síce skončila, ale pamiatky môžu záujemcovia navštíviť kedykoľvek. Pamiatky sú sprístupnené celoročne, takže je možné navštíviť pamiatky aj mimo turistickej sezóny. Je možné zavolať k nám do turistickej kancelárie, objednať si sprievodcu, ktorý už potom vlastne individuálne povodí buď jednotlivcov alebo celú skupinu po pamiatkach. V turistickej informačnej kancelárii už myslia na novú sezónu. Pripravujeme sa už pomaly na ďalšiu turistickú sezónu. Momentálne prebieha nábor nových sprievodcov. Do 23. októbra je možné podať si prihlášku, každý, kto by sa chcel stať sprievodcom novej letnej turistickej sezóny. V tomto roku bude ešte jedna prehliadka a bude vianočná. Navštívime Farský kostol, kostol milosrdných bratov, jezuitský kostol a evanjelický kostol. V každom z týchto kostolov zaznejú koledy a vianočné piesne. Prehliadka sa uskutoční v rámci vianočných trhov 19. decembra o 18. hodine. Po premiére v Bratislave sa 13. októbra v Skalickom Cinemaxe premietal film Anton Srholec. Nakrútila ho Alena Čermáková, ktorá ho do Skalice prišla osobne uviesť. Je to dokumentárny film o životnej ceste kňaza Antona Srholca, skalického rodáka a čestného občana mesta Skalica. Jedného rána v roku 2009 som sa rozhodla, že rozhovory, ktoré my sme s Antonom Srholcom viedli u nás doma na Raňajkách po niekoľko rokov, zrazu začnem zaznamenávať. Oslovila som jedného kameramana, Henricha Brodyho, ktorý vlastne na profesionálnu techniku začal zaznamenávať naše rozhovory. Pôvodne vzniklo asi 20 hodín materiálu iba našich rozhovorov, väčšinou na duchovné témy a potom aj curriculum vitae. Dlho sa poznáte s pánom Srholcom? Viete čo, áno, my sa poznáme od roku 2003. Ja som speváčka a spievala som v Zrkadlovej sieni Primaciálneho paláca v Bratislave, kde mu Slovenská humanitná rada udelovala cenu Dar roka za pomoc ľuďom v núdzi. Ja som tam spievala šanzóny a po skončení oficiálneho programu prišiel Anton Srholec za mnou na raute a vypýtal si odo mňa CDčko, ktoré doma počúval týždeň a po týždni si ma objednal ako speváčku rok dopredu na svoje narodeniny, vtedy mal 74 a o rok na to som už spievala na jeho narodeninách, keď mal 75. To bolo naše prvé stretnutie. Ako často ste vlastne spolu komunikovali? Hovorili ste o tých spoločných raňajkách? Viete čo, my sme sa stretávali sporadicky z počiatku.
On sa potom začal celkom s nami priateliť, napísal text Konfederácie politických väzňov, Pieseň o slobode, a oslovil môjho manžela na skomponovanie hudby a mne zveril interpretáciu tej piesne. Ale on si písal texty do šuflíka aj iné, napríklad bezdomoveckú hymnu a iné piesne. A proste prišiel k nám domov a my sme mali doma také domáce štúdio nahrávacie a on si u nás nahrával tie piesne. A v roku 2007 sme sa začali stretávať už tak pravidelnejšie. On potom uvádzal do života aj naše CDčko, iné, potom s nami vystupoval v Rakúsku normálne, kde plynule krásnou nemčinou, takou košatou, ako v slovenčine, tak rozprával pred publikom v takom kúpeľnom malom mestečku. A my sme viedli proste od toho roku 2000, asi 3 do roku 2009, sporadicky na tých raňajkách, tie naše debaty. Rozprávali sme sa o takých základných ľudských potrebách, ako sa vysporiadať s nepriazňou osudu, ako zvládať ťažké situácie, ako je choroba, ako odpúšťať a iné veci. A potom proste vo mne vznikla tá túžba, že keďže som ho poznala ako úžasného rozprávača a úžasného človeka, ktorý vie aj na krátkej ploche vyjadriť to, na čo potrebujú filozofovia celé knihy, tak som si vravela, že to je skvosť a treba to zaznamenať, aj keby z toho nič nebolo. Ja som pôvodne nešla točiť film. Hovorili ste, že ste mali asi 20 hodín materiálu. Bolo ťažké zostrihať to na tú hodinu a pol? No, viete si to predstaviť? Veľmi ťažké, pretože Anton Srholec je, ja ho vnímam ako príbehára, ako rozprávkára, ako človeka, ktorý je veľmi obdarovaný spôsobom rozprávania. Takže on napríklad, keď rozpráva, tak to ako keby sa pred vami objavil jeden košatý strom, plný bohatstiev. A teraz vy máte problém tie vetvičky usekávať. A keď už obrežete ten strom, tak musíte si byť vedomá, že keď príliš ho obrežete, tak zostane v podstate len kmeň a to nestačí. Takže ja som mala skutočne veľmi ťažkú prácu zachovať jeho slovník tak, aký je, košatý, neovplyvňovať príliš, nezasahovať do jeho reči, zachovať mu tú prirodzenosť a vysporiadať sa s tým, že tá minutáž je krutá vo filme. Ste spokojná s tým, s tou hodinou a pol, čo teda zostala? Áno, som nadšená, veľmi. Myslím si, že sa podarilo to, po čom som túžila, aby sme autenticky a pravdivo vykreslili jeho život a takisto jeho uvažovanie o živote. Je tam ale mnoho tém, ktoré sa do filmu nedostali, napríklad špeciálne téma o Ježišovi Kristovi, čo mi je veľmi ľúto, ale v tomto som bola veľmi taká poslušná, pokorná a vedela som, že na to, na čo nemám dostatočný obrazový materiál, jednoducho nemôžem dať, aj keby srdce plakalo, a verte mi, že plakalo veľmi, lebo veľmi veľa materiálu sa do filmu vôbec nedostalo. Ak by si mali veľmi jednoducho a krátko povedať, aký človek je Anton Srholec? Krátko. Anton Srholec je veľmi nežný, veľmi citlivý človek, veľmi zraniteľný človek, ktorý zasvetil svoj život práve tomu, že bude otvorený, priamy a zraniteľný pred ľuďmi, tak ako bol zraniteľný aj pán Ježiš, že ho bude nasledovať v dobrom aj v zlom a že bude slúžiť len preto, aby dal príklad nám ostatným ľuďom, že aj keď je život ťažký a namáhavý, môžeme zostať verní pôvodnému poslaniu, prečo sme na túto zem prišli, a to oslavovať vlastne Boha svojim životom a chápať, učiť sa chápať a milovať ľudí, aj keď je to veľmi ťažké, až nemožné, mám pocit niekedy. Už tradičnú akciu pripravil skalický ovocinár na sobotu 17. októbra. Konali sa jesenné farmárske trhy u ovocinára s cieľom podpory a zviditeľnenia malých regionálnych farmárov a výrobcov. Napriek tomu, že počasie nebolo ideálne, k ovocinárovi si našlo cestu pomerne dosť návštevníkov. Nájsť i zakúpiť si tu mohli syry, produkty z medu, ovocie, kvety, ale aj frgál či tradičné koláčiky a čokoládu. Na dvore i v spoločenskej miestnosti u ovocinára bolo príjemne. Aj napriek spomínanému počasiu boli určite spokojní predajcovia i kupujúci. V
V dňoch 12. až 16. októbra prebiehal na celom Slovensku Týždeň proti rakovine a završením aktivít tohto týždňa bol Deň jablk a v Skalici tradičný jablčkový beh. Hoci počasie tomuto podujatiu príliš neprijalo, na štadión prišlo až 183 bežcov, ktorí si podľa veku odbehli 100 alebo 400 metrov. Behali deti z materských škôl, žiaci a študenti zo základných a stredných škôl. V cieli dostal každý odmenu – pekné, zdravé jablčko. Tých najmenších prišiel ako každý rok podporiť primátor Skalice Ľudovít Barát. Jablčkový beh pripravil klub Lídia, ktorý je organizačnou zložkou Ligy proti rakovine s účinnou podporou Strednej zdravotníckej školy v Skalici a ASK Skalica. 19 dobrovoľníkov pomohlo pri rozdaní 150 kg jablk. Po tom, čo sa Skaličanom na začiatku sezóny vôbec nedarí a stále uzatvárajú tabuľku, sa vedenie klubu rozhodlo k radikálnemu kroku. Odvolaniu hlavného trénera Martina Stloukala. Iba niekoľko dní trvalo hľadanie jeho náhrady. Novým lodivodom sa od štvrtka stal nedávny asistent Petra Oremusa v Košiciach, bývalý vynikajúci hráč a reprezentant Česka Roman Šimíček. Tak ta nabídka přišla strašně rychle vlastně po tom skončení, kdy jsme s Petrem Remusem skončili v Košicích a vlastně během tří dnů přišla tahle nabídka a musím se přiznat, že jsem nepřemýšlel ani chvíli, hned jsem řekl, že bych určitě měl zájem a potom to trvalo snad možná den, kdy se to jakoby rozhodlo a vlastně tu nabídku jsem dostal konkrétní, a takže jsem na to kývil a jsem hrozně rád za to, je to pro mě další výzva, zase nová práce, nová chuť do práce a jako já jsem za to hrozně rád. Před několikými rokmi se Skalica nacházela v podobné situaci na dně tabulky. Vtedy tiež přišlo k změně trenéra, kterým se stal Peter Oremus. Ten zeleno-bělých nakonec vytiahol do play-off. Tak tohle vím přesně, protože s Petrem jsem nějaký pátek pracoval, takže o tom jsem slyšel, vím o tom. Samozřejmě mě to dostává pod malinký tlak, že? Protože samozřejmě bych chtěl Petra v tomhle napodobit, ale nechci předvídat, jestli se to povede, nepovede, to je ještě dlouhá cesta, my musíme teď mít krok po kroku zodpovědnou prací a já myslím, že ten hokej ve Skalici půjde nahoru. Nový trenér viedol už duel v Poprade. No původně byla domluva taková, že vlastně tam pojedu se na to podívat jenom, protože, jak říkám, ty kluky vůbec neznám, ale nakonec jsem se rozhodl po domluvě i s Miškem, s asistentem, že do toho půjdu už dneska a že to asi je nejlepší skočit přímo do té vody. Roman Šimíček pomaly spoznává káder. Některých hokejistů pozná. Poznám jich tam pár, samozřejmě někteří působili v české extralize, takže pár jich poznám. Některé znám ze Slovenska, vlastně z Loňska, takže pár jich poznám, někteří jsou úplně nováčci pro mě, ale já myslím, že v tom problém není, že se brzo poznáme navzájem. Premiéra sa Romanovi Šimičkovi podarila iba čiastočne. Napriek tomu, že v Poprade Skaličania siahali na 3 body, nakoniec získali 1. V 7. minúte sa ujali vedenia gólom Korytka. Domáci však v priebehu 46 sekúnd otočili skóre, ktoré na 2-2, 42 sekúnd pred prvou sirénou vyrovnal Sloboda. Hosti do vedenia v polovici duelu posunul presný zásah Brendla, ale aj na to domáci zareagovali. Skóre 3-3 vydržalo do konca riadnej hracej doby a v predĺžení v presilovke domáci rozhodli o zisku bodu navyše. Domáci krst ohňom zažil nový tréner v nedeľu proti Trenčínu, ktorý bol dlho na čele tabuľky a bol aktuálne druhý za Zvolenom. Ale ani v ďalšom domácom zápase sa Skaličanom nepodarilo bodovať a prehrali 2-3. Viedli po góle Studeniča, ale hostia tromi presnými zásahmi v druhej tretine otočili a hoci v záverečnej tretine Školiak znížil, viac gólov nepadlo. Zápas poznamenalo najmä kontroverzné nariadenie trestného strieľania po údajnom faule Ďuráka. O body budú Skaličania najbližšie bojovať s výberom 20-ročných hráčov vo štvrtok 22. októbra o 18. hodine. Sú za nami ďalšie víkendové kolá a zápasy Mestského hokejového klubu Mládeže Skalica. A nemôžeme to nazvať inak ako sobotnejšia výsledková divočina. Posúďte sami.
Juniori vyhrali 2-1 po predložení v Liptovskom Mikuláši. Dorastenci hrali s rovesníkmi z toho istého mesta doma. A to teda bolo niečo. 0-1, 1-1, 1-2, 2-2, 2-3, 3-3. A potom konečne domáci zabrali a súperovi z 11. priečky strelili ešte v prostrednej časti zápasu 3 góly. Za stavu 6-3 sa začala tretia tretina. A ako dopadla? Ako zo zlého sna. 6-4, 6-5 a 4 sekundy pred sirénou 6-6. A ako inak, v nájazdoch uspeli hostia. Neuveriteľný priebeh a trestuhodná strata 2 bodov. Športové hokejové triedy hrali z Hoba Bratislava. Deviataci súpera deklasovali 10-3, pričom prvú tretinu vyhrali 6-1 a osmaci vyhrali 5-2. Siedmaci prehrali 6-7, keď už viedli 5-3. A šiestaci to zbabrali dokonale. Viedli už 5-1, 5-2 i 6-2. Keď potom inkasovali ďalších 5 gólov a prehrali 6-7. Víťazný gól hostí padol 15 sekúnd pred koncom a tretia tretina sa skončila 1-6. To asi na vyváženie prvej tretiny deviatakov. V nedeľu boli na programe ďalšie dva zápasy. Juniorom sa nepodarilo uspieť v Martine, kde prehrali najtesnejším rozdielom 1-2. Dorastenci však zabrali naplno. Martin poslali domov s prehrou 4-0 a naďalej sú na čele tabuľky.